veľkým potleskom ho privítať. Volá sa konkrétne Miloslav Knezovi z 3, 2, 1, ready! Potrebujeme, aby toto naozaj žilo, priateľe, toto sú skvelí muži. Tento konkrétne v Taliansku takto predvádza svoje umenie. Poďme hore, ruky, come on!
Rock Saturno. Minu da do zámeru, priatelia, tak buďte pripravení. Máme to za sebou, veľký potles od Miroslav Knezovic. Čakal som, že ako pankáči rozbiješ barový pult na záver svojho vystúpenia. Ale nebolo to tak a nestalo sa, to je celkom fajn, pretože tento pult bude potrebovať ešte 6.